Umelá inteligencia je všade, ale čo sa naozaj deje vo firmách za všetkými tými marketingovými heslami? Dnes sa na to pozrieme. Máme tu čerstvé dáta, ktoré ukazujú, ako podniky reálne nasadzujú a hlavne využívajú AI. Viete, debata sa už dávno nevedie o tom, či umelá inteligencia príde, už je tu. Skutočná otázka, ktorú si dnes kladú lídri, znie: kde sa skrýva tá reálna, merateľná hodnota? A čo presne robia inak firmy, ktoré z AI vyhrávajú, oproti tým, čo stále len prešľapujú na mieste? Keby ste si z celej tejto analýzy mali odniesť len 3 veci, tak sú to tieto. Po prvé, adopcia AI doslova exploduje. Po druhé, medzi tými najlepšími a zvyškom sa otvárajú nožnice. Vzniká obrovská výkonnostná priepasť. A po tretie, a toto je asi najdôležitejšie, úspech už nezávisí od najnovšieho a najlepšieho modelu, ale od stratégie a pripravenosti celej organizácie. A je jedno, či sedíte v top managemente, na IT, HR alebo v produktovom tíme, toto sa týka úplne každého. Dobre, tak poďme na to. Najskôr si ukážeme, aká je nová realita firemnej AI. Potom sa pozrieme na konkrétne čísla o produktivite. Následne si rozoberieme ten, povedal by som, až znepokojujúci trend rastúcej priepasti medzi lídrami a ostatnými. Zistíme, v čom tkvie tajomstvo tých úspešných, no a na záver si prejdeme pár konkrétnych otázok, ktoré si môžete položiť vo vašej firme. Aby sme boli všetci na jednej lodi, poďme si najprv zadefinovať, o akom masívnom posune sa tu vlastne bavíme. AI už dávno nie je nejaký pekný experiment v IT oddelení. Stáva sa absolútnym základom firemnej infraštruktúry, niečo ako elektrina alebo internet. Moment. Predtým, než sa vrhneme na tie veľké čísla, musíme si ujasniť, odkiaľ vlastne pochádzajú. Táto správa totiž kombinuje 2 typy dát. Na jednej strane máme tvrdé dáta o používaní, teda to, čo ľudia z AI naozaj robia. Na druhej strane sú tu prieskumy, teda to, čo ľudia hovoria, že robia a aký v tom vidia prínos. A to je kľúčový rozdiel. Jedno je pozorované správanie, druhé je vnímanie. Budeme sa pozerať na oboje. No a keď sa pozrieme na to reálne správanie, čísla sú naozaj neuveriteľné. Predstavte si, že objem interakcií s AI nástrojmi vo firmách narastol za jediný rok 8-násobne. To nie je postupný rast, to je skrátka explózia. A kto za týmto rastom stojí? No predsa používatelia. Už viac ako 7 miliónov ľudí vo firmách tieto nástroje aktívne používa. To je, ako by celé jedno veľké mesto každý deň chodilo do práce a používalo AI. Ale pozor, nie je to len o kvantite. Ešte dôležitejšia je hĺbka. Používanie tých pokročilejších funkcií, ktoré vyžadujú zložitejšie uvažovanie, analýzu a plánovanie, vzrástlo až 320-násobne. To znamená, že firmy už AI nepoužívajú len ako lepší Google alebo na písanie e-mailov, zadávajú jej skutočne komplexné úlohy. Dobre, ale čo presne znamená tá hĺbšia integrácia? V podstate to, že sa posúvame od jednorazových otázok k systematickému zapájaniu AI do bežných firemných procesov. Perfektný príklad je banka BBVA. Oni si vytvorili viac ako 4000 vlastných na mieru šitých GPT modelov, takých malých expertov na konkrétne úlohy. A zrazu sa AI stáva štandardnou súčasťou pracovného dňa, nie len nejakým občasným pomocníkom. Takže adopcia je masívna a používanie sa prehlbuje. Ale aký je z toho reálny výsledok? Poďme sa konečne baviť o produktivite a o peniazoch. A výsledok? Veľmi konkrétne úspory času. Podľa prieskumov, priemerný používateľ ušetrí vďaka AI 40 až 60 minút denne. To je skoro hodina k dobru, každý jeden deň. A keď sa pozrieme na technické a dátové pozície, tam je to ešte viac. No, tu musím vstúpiť. Tieto čísla treba brať s istou rezervou. Nejde totiž o čas meraný stopkami. Sú to subjektívne odhady samotných používateľov. Je to teda skôr miera vnímanej hodnoty. To je samozrejme dôležitý ukazovateľ, lebo vidíme, ako veľmi si ľudia ten nástroj cenia, ale nie je to to isté ako objektívne meranie produktivity. Absolútne súhlasím. Vnímaná hodnota je jedna vec, ale ten reálny dopad najlepšie vidíme na konkrétnych príkladoch. Vezmeme si firmu Intercom, ktorá rieši zákazníckú podporu. Výsledok ich nasadenia AI? Viac ako polovica telefonátov je vybavená kompletne bez zásahu človeka. A keď už je človek potrebný, samotný hovor je o 40% kratší. Toto sú už reálne ušetrené peniaze a samozrejme aj spokojnejší zákazníci.
Alebo sa pozrime na maloobchodný reťazec Lowe's. Ich AI asistent pre domácich kutilov dokázal zdvojnásobiť mieru konverzie u zákazníkov, ktorí ho použili online. A tento vzorec sa opakuje naprieč firmami. Indeed hlási o 20% viac začatých žiadostí o prácu, Moderna skrátila určité analytické kroky z týždňov na hodiny. Vidíme tu priamy a merateľný dopad na biznis. Dobre, ten potenciál je teda obrovský. Ale teraz sa dostávame k tomu možno najznepokojujúcejšiemu zisteniu z celej správy. Medzi tými najlepšími firmami a zvyškom sa otvára obrovská, priam priepastná diera. Tá priepasť je viditeľná už na úrovni jednotlivcov. Tí najlepší, tzv. Priekopníci, používajú AI nielen častejšie, ale hlavne oveľa sofistikovanejšie. V priemere pošlú 6-krát viac správ, ale keď sa pozrieme na zložité úlohy ako napríklad kódovanie, ten rozdiel je až 17-násobný. To nie je malý rozdiel, to je úplne iná liga. A tento graf to ukazuje úplne dokonale. Pozrite sa, aj medzi ľuďmi, ktorí AI používajú každý mesiac, takmer každý piaty, nikdy nevyskúšal kľúčový nástroj na analýzu dát. Nástroje sú k dispozícii, sú na dosah ruky, ale ľudia ich zďaleka nevyužívajú naplno. Ten potenciál tam proste leží ľad. A ten istý vzorec vidíme aj na úrovni celých firiem. Tie priekopnícke generujú dvojnásobný objem interakcií na zamestnanca. A čo je ešte dôležitejšie, až 7-krát častejšie využívajú tie štandardizované vlastné GPP modely. Lídri jednoducho nečakajú, čo sa stane. Oni aktívne budujú riešenia šité na mieru. Takže v čom je to ich tajomstvo? V čom sú iní? Správa je v tomto úplne jednoznačná. Vôbec nejde o to, že by mali prístup k nejakej lepšej technológii. Ide o to, že majú oveľa lepšiu stratégiu, ako ju nasadiť a využiť. Správa identifikovala 5 kľúčových praktík, ktoré tieto firmy spájajú. Poprvé, prepájajú AI s vlastnými internými dátami, aby mala kontext. Po druhé, štandardizujú opakujúce sa pracovné postupy do znovu použiteľných nástrojov. Po tretie, majú absolútnu a viditeľnú podporu od vedenia. Po štvrté, aktívne a systematicky pripravujú svoje dáta a po piate, riadia zmenu v celej organizácii. Nenechávajú to na náhodu. A toto nás privádza k tomu najdôležitejšiemu záveru z celej správy. Všimnite si, že ani jeden z tých 5 bodov nebol očakaný na lepší a výkonnejší model. To úzke hrdlo, tá hlavná brzda sa presunula. Problémom už nie je technológia. Problémom je schopnosť organizácie ju efektívne vstrebať a využiť. No a tým sa dostávame k tej najdôležitejšej časti. Čo si z tohto všetkého odniesť? Ako môžete tieto poznatky aplikovať vo vašej firme? Správa navrhuje začať 3 veľmi jednoduchými, no zároveň kľúčovými otázkami. Prvá otázka sa týka dát. Viete, AI bez kontextu je ako geniálny zamestnanec, ktorý prišiel prvý deň do práce, nevie o vašej firme absolútne nič. Kde sú teda tie vaše najcennejšie interné dáta a ako k nim môžete dať umelej inteligencii bezpečný a kontrolovaný prístup? Druhá otázka je o procesoch. V každej jednej firme existujú tie opakujúce sa, často nudné úlohy, ktoré kradnú ľuďom čas a energiu. Ktoré z týchto procesov sú dostatočne štruktúrované na to, aby sa z nich dal vytvoriť štandardizovaný, opakovane použiteľný AI nástroj? A posledná, tretia otázka je o meraní skutočného dopadu. Ušetrené minúty sú fajn, ale ako sa to reálne prejaví na tržbách, na spokojnosti zákazníkov alebo na rýchlosti inovácií? Odpovede na tieto 3 otázky neurčujú len to, ako budete používať AI. Oni rozhodnú o tom, či sa vaša firma zaradí medzi lídrov alebo či zostane stáť na vedľajšej kolaji.